Prečo sa ženská energia po celé stáročia potláča? Ženská energia nie je len jemná, ale nebezpečne silná. Každý človek bez ohľadu na pohlavie v sebe nesie jak mužskú, tak aj ženskú energiu. Moderná spoločnosť je dnes nastavená práve na mužskú energiu, kde prevláda logika, výkon a kontrola. Tento tlak vytvára prostredie, kde je prirodzené byť neustále v akcii. Keď je však mužská energia preťažená a nie je vyvážená ženskou energiou, vedie to k vyhoreniu, pocitu prázdnoty a hlavne k strate dôležitej schopnosti, akou je intuícia. Najmä muži sa snažia túto energiu potláčať, čím vzniká disharmónia v ich myslení. Bez intuície môže človek ľahko stratiť svoj smer a prestane vnímať vnútorné signály, ktoré ho vedú k tomu, čo je pre neho skutočne správne. Začne sa viac spoliehať na vonkajšie názory, očakávania a tlak okolia. Dôležité je udržiavať rovnováhu medzi týmito dvoma energiami. Preto sa v minulosti uctievala ženská energia ako vnútorný zdroj múdrosti, ktorý človeku pomáha nájsť smer.